Dnes vám ukážem montáž, ktorú nazývame dropshot. Táto montáž je veľmi účinná, hlavne keď sú ryby veľmi vyberavé. Je neskutočne účinná na lov ostriežov, ale takisto sa osvedčila aj pri love zubáčov a šťúk. Čiže buď si zvolíme jemnejšiu montáž, teda na lov ostriežov, alebo pridáme celkovo na priemere fluorokarbónu, ktorý budeme používať, a vo veľkosti nástrah a gramáži, čo sa týka olova. Potrebujeme na ňu dropshotové olovko, obyčajný háčik určený na dropshot, nástrahu a samozrejme nadväzec. Môže to byť buď kmeňový vlasec, alebo môžete použiť aj šnúru spojenú uzlom. Na konci stále je lepšie použiť fluorokarbón. Začneme rovno háčikom. Tu máme koniec nadväzca, tadiaľto nám ide vrch nadväzca smerom od prútu. Háčik stále navliekame smerom takto, aby smeroval dohora. Tých uzlov je viac. Ja som si našiel jeden, ktorý je naozaj veľmi jednoduchý. Tuto si vlastne určíme dĺžku, ako chceme, aby bol háčik vzdialený od dna, alebo teda od olovka. Ja si tu teraz nechám nejakých 30 cm a poďme na samotný úzol. Úzol je naozaj jednoduchý. Spravíme jednu smyčku. Takto. A teraz len háčik ideme do tej smyčky točiť 5 krát. Čiže 1, 2, 3, 4, 5. Že vidíme, že nám vznikli takéto oviny. Teraz je to dobré nasliniť. Jednu stranu si chytíme do úst a s druhou budeme ten úzol doťahovať. Tak. A háčik máme pekne prichytený, pekne nám smeruje do vrchu. Dropshotové olovko, taký špeciálny obratlík. Ja vám ukážem aj pohľad zbližšia, aby to bolo lepšie vidieť, ktorý slúži na to, že ono sa na ten koniec vlasca vlastne vôbec neviaže. V podstate je to klip, kde len strčíme koniec silónu alebo fluorokarbónu a už nám to olovko pekne drží. Montáž na dropshot máme veľmi rýchlo hotovú, teraz nám ostáva len nastražiť nástrahu. Môžete použiť dropshotový háčik, takisto keď schytáte v nejakých zarastených oblastiach, kľudne tam môžete dať aj offsetový háčik. Najbežnejšie nastraženie nástrahy je len takto zo spodu za hlavičku. Teda tá nástraha je tam veľmi voľne sa pohybuje. Ideálne nástrahy, ako vidíte, sú nejaké smáčiky, prípadne malé nymfy, naozaj gumy bez nejakých výraznejších väčších chvostíkov, ale kľudne sa môže použiť aj menšie kopítko. Poďme sa teraz pozrieť, ako táto nástraha pracuje pod vodou. Takže nástrahu máme nahodenú a čo sa týka samotného vedenia, je tam strašne veľa možností, čo môžete robiť. Môžete robiť klasické skoky, ako pri jigovaní v podstate, kedy tá nástraha bude úplne pomaličky a voľne padať ku dnu. To zaručí, že tá ryba bude mať naozaj veľa času na útok a naozaj nerobí problém tú nástrahu nasať, keďže tam nie je žiadne olovo, žiadna jigová hlava, tá nástraha je tam proste úplne voľne na tom háčiku. Ako vidíte, ten pohyb je veľmi atraktívny a ďalší spôsob vedenia je taký, že proste budete pomaličky cúkať so špičkou a prelovovať postupne prekážku. Ako vidíte, olovko má tvar valčeka, teraz ho ťahám cez kameň a ten valček zabezpečuje vlastne to, že nám celá montáž neuviazne. A aj keby náhodou nám uviazla, presne práve preto je tam ten špeciálne vytvarovaný obratlík, ktorý zabezpečí to, že sa nám utrhne alebo teda len sklzne zo silónu len to samotné olovo. Tento pohyb je naozaj veľmi atraktívny. Určite to odporúčam vyskúšať hlavne pri love ostriežov, nakoľko toto je na nich skutočný zabijak. Vidíte, v podstate viete stať na mieste s nástrahou pri prekážke a takýmto pomaličkým pocukávaním
imitujete rybku. Ten pohyb je fakt brutálne lákavý. Keď ste dropshot ešte nevyskúšali, určite vám to odporúčam vyskúšať a s výsledkami budete zaručene spokojní. Tak čaute a Petrov zdar.